Affiliate marketing je oblasť, kde sa pravdepodobne točí najviac peňazí a kde asi aj vy začnete zarábať peniaze. Čo je to affiliate? Affiliate je sprostredkovateľ. Predstavte si kamenný obchod, ktorý predáva elektroniku, idete si kúpiť LCD televízor za 1000 eur, ale obchod ho nekúpil za 1000 eur. Obchod ho kúpil od dodávateľa za 800 eur a získava 200 eur sprostredkovací poplatok. Takto isto to funguje aj na internete. Vy si nájdete produkty, kde sa prihlásite alebo dohodnete s majiteľom, že budete ich sprostredkovateľ. Doporúčite tieto produkty svojim známym alebo svojim kontaktom na Facebooku a keď si niekto z nich kúpi, dostávate svoj podiel. A čo je veľmi zaujímavé, tento podiel môže byť 50 až 75%. Predstavte si, že vy dostanete 75% z ceny takéhoto produktu. Práve preto väčšina marketingárov, ktorí začínajú, sa sústreďujú na affiliate marketing a hlavne na hľadanie a budovanie si svojich kontaktov. Ako náhle máte vybudovanú sieť kontaktov, viete im ponúkať takéto tovary alebo služby a získavate svoj podiel. Keď potrebujete vedieť viac, detaily nájdete na našej stránke zbohatni.eu.